OK, takže čaute, vidíte pri dnešnom videu. Dnes som sa chcel vyjadriť, Scott nám pridal nový príspevok. Great, máme zasa čo riešiť, Tento obrazok príde povedomí jednou vecou, Balloon Boy, ale ešte jednou vecou, tou desiatkou, ktorá tu je schovatá. A tá desiatka úplne môže znamenať všeličo. Ľudia tvrdia, že to je dátum vydania 10.3.2015. Great. Alebo je to odpočítavanie, že Scott bude každý deň odpočítavať deň. Great. No úprimne doteraz nevieme, čo to presne znamená, pretože ešte ani hra nie je, takže ostáva to nejasné. Ďalej je zaujímavé, že Balloon Boy by podľa všetkoho vôbec nemal existovať, pretože by to mala byť úbohá halucinácia, takže uvidíme, ako to bude v hre. No, ďalej hodil som do popisu channel, na ktorý určite kliknite, tam bude uploadnutý aj Five Nights at Freddy's film, aj trailer. Takže choďte do popisu a subscribnite ho, však great.